Minister spravodlivosti Boris Susko plánuje opäť otvoriť prípad úmrtia bývalého policajného prezidenta generála Milana Lučanského. Dôvodom sú pochybnosti ohľadom objasnenia niektorých informácií a okolnosti jeho smrti. Zdôraznil, že okrem Lučanského prišlo za bývalých vlád k viacerým tragédiám v dôsledku nezákonných väzieb a nedostatočnej zdravotnej starostlivosti o väzňov. Pokiaľ ide o generála Lučanského, máme pochybnosti, pretože sú rôzne informácie alebo skutočnosti, ktoré neboli dostatočne objasnené, alebo sú pochybnosti v tom, ako boli objasnené. Takže ja sa budem snažiť a urobím všetko preto, aby sme to vyšetrovanie znovu otvorili, aby sme preskúmali tieto veci, uviedol Boris Susko s tým, že sa tak stane v najbližšej dobe. Lučanského syn, poslanec Národnej rady za SNS Adam Lučanský, v rozhovore s Ankou Žitnou vyjadril presvedčenie, že jeho otec nikdy nemal byť vo väzbe a že išlo o politickú objednávku. O vzťahoch v parlamente povedal, že niektorí ľudia sú sociopati a psychopati, ktorí neberú do úvahy lútosť či pochopenie. O rovnakej téme a obnovení vyšetrovania smrti generála Lučanského prehovorila generál Ivan Ševčík, poslanec Národnej rady za SNS, ešte pred voľbami. Pokiaľ sa zmení politická garnitúra a nastúpi príčetné vedenie policajného zboru aj ministerstva vnútra, pretože inšpekcia patrí pod ministerstvo, dodáme ďalšie dôkazy, aby sa celá vec náležite objasnila, povedal Ševčík s tým, že disponuje novými informáciami v režime utajenia.